Slovensko je fascinujúca krajina, čo sa prírody týka. V minulosti bolo až 95% Slovenska pokrytého lesmi. Dnes stále patríme medzi jednu z najlesnatejších krajín Európy a v dolinách medzi lesmi sa nachádzajú slovenské dedinky, z ktorých niektoré vyzerajú naozaj krásne. Preto si teraz ukážeme top 10 najkrajších dedín Slovenska. Pred začatím videa ešte kliknite na like, ak ste tu noví, aj na odber a zvonček, aby vám už nič neuniklo. 10. miesto, Nová Lehota a okolie. Kto by ju nepoznal? Nová Lehota, známa aj ako Horná Dolná, je jednou z najkrajšie položených dediniek na Slovensku. Nachádza sa uprostred pohoria Považský Inovec uprostred rozľahlých lúk, rozprestierajúcich sa v inoveckých kopcoch. Nachádza sa tu i niekoľko nádherných lazov a kopaníc, pozostávajúcich len z niekoľkých chalúpok, a k niektorým kopaniciam či lazom ani nevedie asfaltová cesta. Dalo by sa teda povedať, že títo ľudia bývajú na konci sveta. 9. miesto, Divín. Táto obec v okrese Lučenec má v rámci Slovenska snáď najviac pamiatok v pomere k obyvateľom. Nachádza sa tu len čosi málo cez 2000 obyvateľov, no napriek tomu má obec miestami mestský charakter. Okrem krásne vynoveného námestia sa návštevník dediny môže ísť pozrieť aj na nádherný hrad Divín, ktorý je gotickou zrúcaninou pochádzajúcou z prelomu 12. a 13. storočia. Ďalej stojí za navštívenie aj Zičiho kaštieľ, ktorý je krásne zrekonštruovaná renesančná stavba, postavená Imrichom III v roku 1670. Nachádza sa priamo pod hradom a po rekonštrukcii sa tu nachádza skvelé múzeum a pravidelne sa tu konávajú rôzne kultúrno-spoločenské podujatia, ktoré stojí za to vidieť. Medzi ďalšie pamiatky v tejto obci patrí napríklad neskoro renesančný rímskokatolícky kostol Všetkých svätých, baroková rímskokatolícka fara, neskoro baroková kaplnka svätej Anny a mnoho ďalšieho. Keď by sa ľudia starali o všetky pamiatky tak ako tie v obci Divín. Osme miesto, Žďar. Už sme si raz ukázali Žďar vo videu top 10 nezvyčajných obcí Slovenska ako obec s najväčším počtom lyžiarskych stredísk. V tejto obci sa toho však nachádza o mnoho viac, preto sa na to teraz poďme pozrieť. Žďar je výnimočný najmä jeho položením v podtatranskej krajine a pôvodnými domčekmi a chalúbkami, ktoré sú využívané a niektoré z nich aj prenajímané pre turistov. Okrem pekného prostredia a lyžiarskych stredísk Žďar ponúka aj množstvo ďalších aktivít, ako veľké množstvo možností na turistiku, múzeum Žďarský dom, múzeum lyžiarstva, bobová dráha, rozhľadňa, Skybach ľadová dolina, chodník v korunách stromov a samozrejme perfektné reštaurácie. 7. miesto, Vršatské podhradie. Čaro Vršatského podhradia spočíva v netradičnosti položenia tejto obce. Kým ostatné obce v tomto rebríčku sa nachádzajú v doline, obec Vršatské podhradie je situovaná v kopci. Je uprostred pohoria Biele Karpaty pod dominantnými vršatskými bralami. Ponúka nekonečné možnosti na turistiku a oddych od všetkých problémov v krásnej slovenskej prírode. Obec má len čosi málo cez 200 obyvateľov a osobne sa im celkom divím, že sa im chce bývať tak ďaleko od civilizácie. Však predstavte si, že bývate len pár metrov od vrcholu celkom vysokého kopca. Ak chcete ísť dajme tomu do divadla, musíte ísť veľký kusisko cez hory a doly, kým sa dostanete do najbližšieho mesta. Šieste miesto, Vydrná. Táto dedinka je najmenšou obcou Púchovského okresu. Má len 345 obyvateľov. Leží uprostred pohoria Javorníky blízko hranice s Českom. V celej dedinke sa nachádza len jediný obchodík a vyzerá nejak takto, ak je to vôbec on. V obci sa nachádza niekoľko skromných domčekov s krásnymi záhradkami a autobus sem chodí len zo párkrát do dňa. Ešte väčšia paža je však dedina Dolinky, ktorá tiež patrí pod Vydrnu. Sem sa musíte dostať po takejto ceste a cesta v tejto dedinke končí. Je to vlastne slepá ulička. V okolí obce sa nachádza aj niekoľko možností na turistiku. 5. miesto, Zádiel. Táto dedina nie je až tak zapadnutá, až tak na konci sveta ako väčšina v tomto videu. Je však položená na ultimátnom mieste, pod Zádielskou tiesňavou, o ktorej som hovoril už v staršom videu. Klikni vpravo hore. Taktiež architektúra tunajších domčekov je poväčšine pôvodná, čo pridáva dedine ešte väčší šmrnc. V okolí dediny je však viacero možností na turistiku a samotná Zádielská tiesňava je vhodná aj pre rodiny s deťmi, pre bicykle či kočíky.
Nachádza sa v nej bujarý potok Blatnica, krásne rokliny a skalné útvary a samozrejme niekoľko jaskyň, z ktorých niektoré sú aj prístupné pre verejnosť. Nad Zadielskou tiesňovou sa nachádza úžasná vyhliadka s výhľadom nielen na samotnú Zadielskú tiesňovu, ale aj na obec a okolitú krajinu. Štvrté miesto – Mexiko. Vo videu Top 10 najmenších obcí Slovenska sme si už ukázali slovenský Paríž. Vedeli ste však o tom, že na Slovensku sa nachádza aj obec, ktorú prezývajú Mexiko a ich obyvateľov Mexičania? Aj keď tento nápis hovorí jasne, nenechajte sa zmiasť. Pri prechode cez túto colnicu totiž žiadne doklady nepotrebujete. Stále sme na severovýchode Slovenska, presnejšie povedané v Stakčínskej Roztoke. Colnica vás privíta hneď pri vstupe do obce. Príbeh o tom, ako dedine s prevažne rusínskym obyvateľstvom prischlo pomenovanie Mexiko, tu pozná každý, aj táto originálna rodená Mexičanka. Mexičanka, áno. Som hrdá na to. Tu boli také chlapci a mali také klobúky a teraz. Tancovali, nie jak Mexičani, skakali po stoloch. Isté ste Mexičani, on tak Mexičani ostali. Za prezývku Mexičania sa ľudia neurážajú, na rozdiel od tých spoza Veľkej Mláky sú však vraj oveľa vtipnejší. Ja som Jana Verasová. A ja som Peter z Mexika. Potvora veľká. A všetky ženy, ktorí sa nedostanú do kráľovstva Božho, prídu ku mne do pekla. Slovenské Mexiko, alebo oficiálne Stakčínska Roztoka, sa nachádza v najodľahlejšom kúte Slovenska, na severovýchode. Nachádza sa v Národnom parku Poloniny, ktorý sa považuje za jednu z najväčších divočín v strednej Európe. Kým našinci chodia do originálneho Mexika za exotikou, aj o naše slovenské Mexiko sa zaujímajú cudzinci. Hľadajú tu poriadnu divočinu, či lepšie povedané divinu. Nielen, že sa jedná o bezzásahové územie, no v noci, keď tu pozhasínajú všetky svetlá, je krásne vidno nočnú oblohu ze vším všudy. Takto krásnu oblohu neuvidíte snad nikde inde na Slovensku. Tretie miesto – Stratená. Je neuveriteľné, ako trefne túto obec opisuje jej názov, pretože presne tak pôsobí na nových návštevníkov, ako Stratená. Stratená v hlbokej, odľahlej, avšak nemenej peknej časti slovenského krasu. Obec sa nachádza na lúke, ktorú obklopuje les a vysoké skaly. V obci sa navyše nachádzajú krásne zachovalé chalúbky, tradičná slovenská architektúra a nádherný rímskokatolícky kostolík, v ktorom nájdete aj plastiku z dielne majstra Pavla z Levoče. Druhé miesto – Nižná Boca. Aj napriek tomu, že sa obec Nižná Boca nachádza blízko hlavnej cesty prechádzajúcej cez sedlo Čertovica, ktorá je dosť frekventovaná, si zaslúži druhé miesto v tomto rebríčku. Jej architektúra a charakter uličiek sú jedinečné. Veď posúďte sami, toto nepotrebuje komentár. Navyše pri obci sa okrem lyžarskeho strediska Čertovica nachádza aj Stanišovská jaskyňa. Je skutočne prekrásna a celoročne prístupná pre každého. Budete kráčať popri stenách, ktoré voda a matka príroda vymodelovala do neopísateľných tvarov. Prvé miesto – Špania dolina. Keby ste sa kohokoľvek spýtali, ktorá obec na Slovensku je najkrajšia, veľká väčšina ľudí vám odpovie Špania dolina. Najzaujímavejšia je na tejto dedine pravdepodobne jej história. V minulosti bola totiž pre svoje náleziska medenej rudy a striebra preslávená po celej Európe. Ostali tu bohaté banícke pamiatky, tradičná architektúra a zvyky a tradície banskej obce. V okolí sa nachádza i jedinečný banský naučný chodník s mnohými skutočne výnimočnými miestami. Poznáte nejakú obec, ktorá by si tiež zaslúžila byť v tomto rebríčku? Napíšte mi to dole do komentárov. Čítam všetky. A to je už dnešnému videu všetko. Ak ste tu noví, kliknite na odber a zvonček, aby vám už nič neuniklo. Ak chcete takýchto videí viac, prosím video zdieľajte na sociálnych sieťach. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahojte.